Ješ. Robím stalo balóny. Dobre? Kámo, rod si ho vyinštaloval. Pozrie, keď ten mikro. Počkaj. Dobre. Je vôbec ten mic zapnutý? Čaute všetci. Vítam vás v ďalšom pokračovaní Freerun Show. Tentokrát trošku tak na freestyle. Ale mám za nami, za mnou sú moji členovia, moji kolegovia. V podstate moji členovia týmu Freerun Slovakia. Presne tak, to je môj tým, ja ich financujem. Je s nami aj Kika, naša kolegyňa, naša asistentka, ktorá nám pomáha. Vážení návštevníci, prosíme o pozornosť. Žiadame majiteľa auta s evidenčnou značkou BA379FI, aby sa urýchlene dostával k svojmu vozidlu. Opakujem, žiadame majiteľa auta s evidenčnou značkou BA379FI. Dobrý vzduch. Nás uviedla. Ďakujeme. Ďakujeme aj my. No dobre. Dobre. Na začiatok by sme chceli teda poďakovať všetkým vám, našim sledovateľom, našim odoberateľom, našim kamarátom, aj tých, čo nepoznáme, všetkým ľuďom. By sme chceli poďakovať, že nás podporujete. Hlavne teraz na súťaži Hory a mesto, kde sme teda mali tú čas vyhrať prvé miesto tejto súťaže. Takže vám naozaj ďakujeme, a že nás aj, teda, že ste nás podporovali doteraz a dúfam, že nás budete podporovať aj naďalej. Takže chalani, zborové ďakujem. 3, 2, 1. Ďakujeme. Čaute. Tak aby sme vám trošku ujasnili, v akej súťaže sme boli zakomponovaní, zahlasení, ktorú súťaž sme teda aj vyhrali, Hory a mesto. Otázka na Miša, teda predstav nám teda túto súťaž tak v krátkosti. Súťaž či festival? Súťaž? Festival? Súťaž. Je to aj festival. Vlastne my sme boli zapojení do súťaže, ktorú vlastne robil Hory a mesto, alebo robilo. Robila. Robila. Robili. Organizácia Hory a mesto, vlastne, ktorí usporiadajú aj každoročne festival, volá sa tiež Hory a mesto. Mesto Hory. Takže Hory a mesto, bude to v Bratislave a budeme tam aj my do toho zakomponovaní. Budeme tam mať vlastne nie je to premiéra, je to otvorenie tohto festivalu. V kine bude premietaný náš dokument, kde budeme mať aj krátky vstup, kde uvedieme vlastne tento dokument a potom budeme mať ešte dlhšie vystúpenie aj počas tých dní celého festivalu. A takisto tam budeme mať informačný stánok, kde sa budú dať zakúpiť aj nejaké naše veci. Povedal som, že to je Wow Parku? Je to Wow Parku. A je to Wow Parku. Kedy nás budete môcť vidieť, Dominik? Kedy a kde, myslíš? Kedy a kde? Kedy a kde. No takže je to teraz v Bratislave na festivale, je to filmový festival Hory a mesto. Od stredy 2.4. To je streda. To je streda v Wow Parku, tam budeme mať najskôr jedno vystúpenie a následne budeme otvárať ten celý večer v kine tým premietaním nášho dokumentu. Štvrtok, 3.4. a piatok. 5.4. 4.4. Potom 6.4. To si zapisujte. Sobotu nie iba nejako budem predávať, alebo teda budem komunikovať s našimi ľuďmi. So širokou verejnosťou. Budem v stánku, budem rozdávať rôzne propagačné materiály a kartičky s podpismi, takže veľmi rád budem, keď ma prídete navštíviť, lebo tam budem sám. Budem za to asi ľudí. No ale potom utekáme na Hell Night, ktorý organizujeme v Trenčine. Je to nočný tréning. Je to už tretie pokračovanie tejto volume 3. Diabolskej noci. Trilógia. Pekelnej. Pekelnej noci. Pekelná noc. Pekel. Takže tuto nás teraz budete môcť vidieť, navštíviť a veľmi radi vás uvidíme, či už na tomto festivále, alebo na Hell Night, alebo na ďalších projektoch, ktoré chystáme. Ako bolo spomenuté, Hell Night, tretie pokračovanie v Trenčine, 5.4. Takisto nás môžete navštíviť. Denis,
koho tam budú môcť vidieť na Hell Nighte, akých trénerov? Takže budú tam môcť vidieť trénerov z Česka, špičku, Fronty, Lionel, Skyle, Tom Slavik, takzvaný Ivan z Ruska, ktorý má ruské geny a... Pavala Šeba. Pavala. Ďalej tam môžete vidieť nás ako trénerov. Z operačného. Musíte tú kameru schovať. Musíme schovať kameru. Musíme schovať kameru. Dobre. Tak schovajme. Takže uvidíme sa o rok. Dobre, takže sme tu zas. Museli sme sa teleportovať, pretože boli opletačky ze SBS kármy. Boli sme strašne hustí. Takže týmto sa Hell Night ruší. S vami sa tiež ľúčime. Prihrám šo. Prihrám znova kiasa. Kiasa sa rozpadá, Halky ide preč. Ja idem do... Kika ide do Honči. Emotion. Ja idem do SX. A ja budem pracovať pre... StreetX Dales. V podstate ja už v SX pôsobím, už mám aj oblečenie. Chalani z Workout Fanatics, ktorí sa vám budú venovať pri workoute. Martin Viedenský a Tomáš Chorvát. A budeme tam my. Teda, chceli by sme tam byť. Tak nás pozvú. Nikto nás zatiaľ nepísal. Hanzi tam bude. Áno, Hanzi tam bude. Hanzi, komedia. A slovenská scéna tam bude ešte. Slovenská scéna. Však Erik Masiarik tam bude. Čak ty to vybavuješ. Bombič. Tak ja si to nepamätám všetko. Takže Tomáš Chorvát, Martin Viedenský, Hanzi, Jan Hanko. Tom Forten. Lionel. Forten. Tom Forten. Palo Šebo. Erik Masiarik, už som povedal? Áno, nie. Proste to bude nás oznámené. Všetky, čo ste už videli, viac menej pozvaní. Teda... Budeme trénovať. Od rána do večera, od večera do rána. Od večera do rána. Začíname o 8 večer. Máme 3 vedené hodinky a 3 také voľnejšie, kde si môže každý sám niečo vyskúšať. Tie prvé 3 hodinky budú riadny zaberák, pretože máme vytvorené skupinky a každý trenér sa vám bude venovať. Pred samotným Hell Nightom budeme mať aj vonku jam, takže môžete sa prísť aj pozrieť, zatrénovať si s nami, dúfam, že nám vyjde počasie. Ďalšiu vec, ktorú by som chcel spomenúť a na ktorú sa môžete tešiť do budúcna, sú ďalšie projekty a o tom nám povie viacej Dominik. No, tak na pekné ohlasy sa vám páčil dokument o slovenskej prírode, chystáme už jeho pokračovanie, ktoré chystáme natáčať koncom augusta a budeme vlastne chodiť po slovenských hradoch a zrúcaninách. Bude to celkovo lepšie natočené, spracované, bude to trošku inou formou potom spustené na internet, to ešte sa dozviete. Bude to celé profesionálnejšie. Bude to celé profesionálnejšie, presne tak. No a čo sa týka pokračovania dokumentu, ideme spúšťať tento projekt ISS štartovať.cz, kde budete môcť nás podporiť a tak získať nejaké ceny od nás za vašu podporu. Takže môžete onedlho nás podporiť cez tento projekt. Tak ešte raz by sme sa vám chceli poďakovať za vašu podporu a vidíme sa pri ďalšej Free Run Show. Čaute. Čau. Čaute. No. Som to im tam proste vedení, že iba vďaka vám sme tam, kde sme. Iba vďaka vám sme tam, kde sme. Sme tu na tej tráve, iba vďaka vám. Sme tam, kde sme práve na tráve. Co by som tam nahrali?